Gleb vydal svoje štvrté plnohodnotné štúdiové album s názvom Dlhá cesta domov a v tomto videu si nám trošku posvietime. Je sranda, keď si zoberieme cover tohto albumu a porovnáme to s predošlými, pretože tu bola Lavička Pimpin, potom Gauč Storytelling, Big Boy FM a to nič, ale tu máme Gleba, ktorý už nesedí na lavičkách či gaučoch, ale rovno na paneláku. To je celkom hrot, čo by sme mali precítiť. Inak už teraz mi napíšte váš najobľúbenejší track z tohto projektu, je tu 12 songov a myslím, že by to mohlo byť zaujímavé, keby to napíšete. Keď tak sa vám k tomu vyjadrím, alebo ak by ste sa stotožňovali s komentom, čo už niekto napísal, tak to vylajkujte, bude to sranda. Drop Dead, Gleb zmienuje speváka legendárnej britskej punkovej skupiny Johna Rotten zo Sex Pistols, ktorého hlas počujeme na Anarchy in the UK či God Save the Queen, čiže najväčšie bangre. Outro doslova cituje reportáž z Kriminovín. Mick Mick môže mať viacero významov, keďže zvuk Mick Mick vydáva ten pštros z Looney Tunes, ale je to aj veľmi rýchle stíhacie lietadlo Mick, čiže možno referencia aj na toto. A potom tu je ešte aj Big Money Spender, to je v hudbe dosť častá referencia, keď ide o starý evergreen od Peggy Lee, Big Spender. Hey, Big Spender. To s tým príbehom imigranta hneď vám musí byť jasné, že meno Gleb je u nás nezvyčajné, keďže jeho rodičia sem prišli z Ruska, tak preto. Výťah 821, toto je referencia na skladbu Park 821 z Lavičky Pimpin, jeho debutového albumu a to 821 je začiatočné trojčíslie bratislavského Ružinova. Jedna strofa je tu venovaná aj Glebovej žene a ich dieťaťu, čo je dosť pekné. K odzemku, tam ten beat je dosť našľahaný, je to tuším druhý najstreamovanejší song z tohto albumu a textovo to nie je až tak nabité referenciami, za to technika je tu kvalitná, dokonca tí, čo mali možnosť byť na brnenskom ALS-e, tak toto je tá skladba, čo tu hral z nového albumu. Shit Talking 500 je zas trošku iný level, trochu viac nabitý referenciami, máme tu ninja korytnačky, ktorým šéfuje Mr. Tržíska, po slovensky neviem, jak sa to povie, som zvyknutý na české korytnačky želvy. Ďalej jeho felák Phobia Kid, ktorý vydáva veci raz za uhorský rok, potom odkaz na track Šedá hus, mega podarený z roku 2023. Odkaz na The Mac Web musí byť, Gleb na bratislavskej zastávke robil bonusového porodcu a of course Sepa reference, keďže majú spolu Hey G, čo je úspešná a aj za mňa dosť kvalitná songa. Hugo Hype Train je Glebov blízky človek, on mu tuším robí aj nejaké sety na shows a má dobre naštudovanú históriu rapu a jej kultúru. Jeho séria Edukácia aj mňa dosť delala, ale ideme ďalej, stále som slušný rapper a mám čistý register. Toto je na zamyslenie, že či to tu bolo nejak myslené, jak rapoval frajer Flex King na Stakárovi v Nie si trap, alebo či to len tak vyšlo z Glebových úst s tým čistým registrom, neviem. Je back, je super slovná hračka medzi anglicizmom a slovakizmom, taká sranda a celkom je to dobrý príklad toho, ako by sa battle rap mal robiť. Gleb to má v sebe, na tomto songu to ukazuje. Shit Talking 600 je feat s Trnavkovským so zatiaľ menším reperom z Trnavky, ak som to teda dobre ponímal, že je stade. Run Smoke It, dúfam, že som to opäť dobre vyslovil. Tu nám Gleb hovorí, že nerobí autotune, lebo to nevie, tak je radšej taký viac raw. Run celkom pohoda. Referenciu na CS-kovú Dust 2 som precítil, dobrý punchline. To s tou obrezkou bolo tiež dosť pohode. Myslím si, že o ňom ešte budeme počuť, keďže má dobre našlepnuté aj práve týmto featom tu Gleba. Ja môj tieň, tu je beat od Magenta Sound, ten robil ďalší rok od Smekač, nejaké veci má aj s Painom. Tu to dosť vyhrotil, taký klubový skákací beat, čo sa mi na Gleba hodí a sedí mi to tam. Textovo klasické prvky battle rapu tu sú, prechádzame k family songu, kde sú chlapci z Galaxy Y, čiže Phobia Kid, Dimmer, Big Horse. Phobia neprvýkrát spomína Gotko, to je dnes na meste Slobody pri budove Slovenského rozhlasu. Mne to evokuje vibe v Trosiek 20. výročie, toto tam repoval Phobik. Sedíme na Gotku a pijeme maty šakra, z toho čo som by si postavil snehuľaka. Dimmer sa ukázal klasicky ako blázon, na nič sa nehrá, je to on proste, videl som kopec IG storiek, nehrá sa tu na nič, no cap. A Big Horse, ten sa mi tu akože k tomu beatu asi najviac hodí. Veľmi si jeho slohu, síce je kratšia, ale dosť dobre to zandal, máme tu ale esto v rukáve bývalého kolegu z Glebovej skupiny Jasná pálka, Mika. A ten tiež ukázal, že je vyrepovaný viac menej. Dalibová sloha, musím byť úprimný, tu mi až tak nesadla. Ja ho mám rád, mnohé jeho texty viem naspamäť, ale tu mi to nejak nepasuje úplne na 100%, no možno tomu len musím prísť na chuť, čo sa ale zatiaľ nestalo.
Presne tak, Gleb je unavený úplne zo všetkého, aj ten track je taký unavený, ale dobré, preto tu máme aj Sama 734, mne sa mega páči, jeho asi to chápem. Ona povedala, že to bude lepšie, tak či onako ja si to chápem. A tak sa hodí aj na tento beat, lebo to tu dobre precítil a nedal to tak kvázi unaveno, ale celkom energicky a zároveň melancholicky. Ďalší talent, čo tu má Gleb na albume, on vie, čo robí, to sa nezapre. Na čo som tam chodil, to začína legendárnym, dnes už mímom, Idem hore, čo neviem ako vzniklo, no dalo to na YouTube Kikuška 8.7.92, shoutout jej, k songu dosť kontroverzia, veľmi Kurt Cobain vibe s tým mozgom, referencia na audioknihu s rýchlym životom a rýchlym výpijem, to tu opäť musí byť. Na konci sa Gleb modlí, aby toto nebol najpočúvanejší track a reálne není. Zároveň tam Komander dáva úryvok zo starej Glebovice, kedy si hovoril ešte Gleb schizofrenik, kúp si raketu, čiže asi všetko v poriadku. Recepcia Zoo mi príde ako odkaz na Stanica Zoo, čo tam vlastne aj Glebiak reálne hovorí, útek z nemocnice je ďalšou referenciou na starú skladbu Schizofrenika. Máme tu ďalší shoutout Hugovi Hype Train, on je ale celkom good fella, ja som dobrý chlapec, takže shoutout Moja reč, kokos Gleb je inde s tými odkazmi a referenciami, lebo ty vieš, že Moja reč majú sériu albumov Dobrí chlapci, no a ukončenie a posledné slova na tomto albume pochádzajú z tracku Stanica Zoo, takže kruh sa uzatvára. Vy ste ale určite zachytili na tomto albume niečo, čo som nespomenul. Napíšte to do komentu a zároveň aj dielo, o ktorom by som mal spraviť podobný rozbor. Ak sa vám toto video páčilo, lajkom ma potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, sledujte Instagram, dávam tam zákulisné zaujímavosti, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.